Vítajte. V dnešnom videu sme sa rozhodli, že vám ukážeme, čo sa deje, keď zaregistrujeme vašu objednávku, lebo sa ukázalo, že máte naozaj radi videá, ktoré sú spoza opony alebo spoza scény. Takže to je presne to, čo vás dnes čaká. Dnes uvidíte, čo sa tu u nás deje, keď otvoríme ráno počítač a pozrieme sa na všetky objednávky, ktoré prišli. Takže ako prvé, ako som povedala, ráno prídeme. Čestne priznávam, prvé začíname kávou, lebo bez kávy ťažko. A hneď potom vlastne prechádzam jednotlivé maily a jednotlivé objednávky, aby sme videli, že vlastne aký objem práce nás čaká, ktorá je najväčšia, ktorú treba vybaviť najrýchlejšie a ďalej si ukážeme, čo nasleduje. Takže keď ráno pozriem všetky tie objednávky, ktoré prišli, tak samozrejme postupujeme väčšinu času podľa poradia s jedinou výnimkou, pokiaľ sa stane, že niekto napíše do poznámky, že naozaj je v stave akutnej potreby, tam sa snažíme byť veľmi rýchli, najrýchlejší ako vieme. To isté platí aj pre všetky ostatné objednávky, pokiaľ tam nie je nejaká komplikácia. Najdlhšie väčšinou čakáme, kým príde platba na bankový účet alebo takéto niečo, alebo že sa niekto pomýli a zavolá, že potrebuje v skutočnosti iné množstvo. Tak to sú také momenty, ktoré to oddelujú, ale vo väčšine prípadov naozaj vybavujeme v ten istý konkrétny deň a aj odnášame vaše objednávky buď kuriérom alebo na poštu. Toto je moment, keď ja začínam vyberať tie jednotlivé látky do objednávok, ktoré budem chystať. A musím povedať, že v podstate už to mám v oku, že to nie je taký veľký problém, ale sem tam sa stane, že sa nám nejaká látka fakt, že schová. Obvykle sa to stane, buď keď je v tej polici niekde vzadu, alebo proste ju prehliadnem, alebo keď sú tu zákazníci a vyberajú si a občas v tom zápale výberu ju položia niekam inam, než ja som zvyknutá. A potom je druhá situácia, keď máme občas taký záchvat upratovania, keď to celé tu meníme, lebo sa nám zdá, že proste prišla nová kolekcia, bude to lepšie vyzerať inak. A vtedy chodím bezradne a hľadám, že kde tie látky sú, lebo veď keď sa pozriete, tak vidíte, že ich je tu naozaj veľa. Takže ja si povyberám látky, ktoré ma čakajú do tej objednávky, ktorú mám teraz v tejto chvíli na vybavovanie. Látky máme uložené tematicky. V tejto časti nájdete väčšinou podľa farby s drobným vzorom alebo bez vzoru. Tu dole máme teraz aktuálne morské a zvieratka. Tu na stole nájdete látky, z ktorých máme už naozaj veľmi málo, takže tie sú tu v podstate iba akože čakajú na svojho človeka, ktorý si pre ne príde, lebo tam už je iba kúsok. Keď sa pozrieme z tej druhej strany, tak tam zase vidíte, už sú jednotlivé kolekcie zoradené. Aktuálne tu máme pripravené väčšinou letné, lebo to je to, čo sa teraz predáva. Máme tu oddelenie s detskými látkami. Vidíte tu aj kvilty, ktoré šijeme. A teraz sa vlastne vrátim naspäť k svojmu pracovnému stolu, kde budem tú objednávku pripravovať. Toto je miesto, kde vaše objednávky chystám. Tu by som rada povedala, že to je taký moment, ktorý možno veľa z vás si neuvedomuje, že my sme naozaj malá firma, čo znamená, že obvykle som tu ja a občas mi ešte pomáha niekto, väčšinou z rodiny. A keď je situácia, že tých objednávok príde naraz veľmi veľa, keď sa niečo udeje, väčšinou keď prídu nové látky alebo proste keď je nejaký špeciálny deň, tak vtedy sa takéto isté stanovište ako keby znásobí aj v rámci tej plochy. To znamená, pridáme podložky a reže viacero z nás. Ale väčšinu času to vyzerá presne tak ako teraz, čiže ja sa sem postavím, mám celú tú objednávku pripravenú a začínam rezať. Používam pritom presne tie isté vlastne pomocky, aké si vy väčšinou kupujete, keď si objednávate pomocky na patchwork, čiže rezaciu podložku. Presne meriam to množstvo, ktoré potrebujete. A vlastne tu začnú pribúdať tie kvopky tých jednotlivých objednávok. Tu vidíte, že je moja kvopka s darčekmi. To sú darčeky, ktoré balíme k objednávkam. Snažíme sa, aby ste dostali taký darček, ktorý sa tematicky bude hodiť k vašej objednávke. Čiže k tejto konkrétnej objednávke asi pôjde niečo bielo-červené, lebo to vyzerá, že to má konkrétny dôvod, prečo je to celé takéto. Takže vlastne teraz budem chystať, potom budeme pokračovať.
Látky mám pripravené a všetko je narezané, skontrolovaná objednávka a musím povedať, že toto je v podstate moja najobľúbenejšia časť toho procesu, lebo ja sa veľmi rada pozerám na tie kombinácie látok, ktoré si vyberáte. Je to pre mňa veľmi inšpiratívne, pretože veľakrát sú to také kombinácie, ktoré napríklad ja by som si nevybrala a keď ich takto uvidím, keď je to celé pripravené, tak sa niekedy tak zahladím a čestne sa priznávam, že už sa stalo párkrát, že som si potom narezala aj pre seba na nejaký svoj projekt, lebo sa mi tá kombinácia páčila tak veľmi, lebo veď je to logické, každý máme nejaký svoj pohľad na celú tú vec a niekedy je proste tá farebná kombinácia a výber vzorov taký, čo by mne nenapadal, ale veľmi sa mi páči. Takže za toto som vám veľmi vďačná. Teraz bude nasledovať balenie objednávky a potom prichádza taká menej príjemná časť, kde to je administratíva. Tu zároveň odpoviem na dve najčastejšie otázky, ktoré veľmi často dostávame. Prečo sa nám neopakujú dizajny látok, ktoré máme v ponuke? Je to preto, že toto sú všetko dizajnerské látky a to znamená, že keď vyjde kolekcia, tá keď sa vypredá, tak proste už sa neopakuje. Tam neexistuje žiadna dotlačení. Ak sa tie motívy v nejakom cykle zopakujú, tak to obvykle je iba niečo veľmi podobné. Veľmi málo kedy sa stáva, že by sa konkrétna látka v ponuke zopakovala. A druhá otázka je, že prečo nemáme otvorené viac alebo dlhšie. A tu vidíte tú odpoveď, pretože toto je časť, ktorá je súčasť našej práce a to je vybavovanie vašich objednávok, lebo nie každý je z Bratislavy. A skrátka to nedokážem urobiť inak, akože si potrebujem v kľude prichystať túto časť s objednávkami a nedá sa to kombinovať. Vyskúšali sme to naozaj, to nedá, verte mi, lebo je to veľmi náročné s tým, že sem prichádzajú ľudia, ktorí si chcú vyberať priamo na mieste látky. Takže toto je ten najlepší kompromis, ktorého som schopná a tam zase platí to, čo som povedala predtým, že väčšinou času som tu ja, preto je to také, aké to je. Čiže teraz zabalím túto objednávku. Vždy tam je pripravený pre vás darček. Väčšinou sa snažíme držať tej témy, čiže aj v tomto prípade som vybrala biel-červenú látku s drobným motívom. Tu je. Mohlo by sa zdať, že tým, že som zabalila tú objednávku a vybavím všetku administratívu k nej, že tým je to vybavené, ale nie je. Pretože teraz vlastne musím skontrolovať všetky množstva, ktoré zostali. V pravidelných intervaloch kontrolujeme to, čo je na bale, lebo tam sa môže stať vždy tam prichádza ten moment, že môže nastať nejaká ľudská chyba, obvykle moja. To znamená, že snažím sa čo najčastejšie kontrolovať, aby nám sedeli množstva, aby sme ich updateovali do e-shopu, aby tam vždy bolo správne čísla. No a potom musím nejakým spôsobom naložiť s týmto, čo by sme mohli vyhodnotiť ako nejaký zvýšok, to znamená kusy látok, ktoré tu ostávajú z balu. Tam sa musím rozhodnúť, že či to bude posledný kus, či je tá látka hodná posledného kusu. To znamená, že či je jej dostatočné množstvo na to, aby ste si ešte mohli vybrať a uloviť, ak vám náhodou niektorá z nich ušla. Alebo potom tie látky pripravujeme na FedQuotre, ktoré si môžete vyberať, keď nás osobne navštívite, alebo vám ich balíme ako darčeky k vašim objednávkam. A potom sú to také kúsky látok, ktoré sú naozaj menšieho typu. A tie väčšinou končia u mňa v mojich zásobách, aby som z nich potom ušila nejaký krásny quilt a aby som ich použila nejakým spôsobom, lebo obvykle to je také malé množstvo, ktoré už nevieme nejakým iným spôsobom spotrebovať. Balíček je zabalený, objednávka je skontrolovaná, zabalená, pripravená pre kuriéra alebo na poštu. Čiže to je to, čo bude ešte nasledovať ďalej, ale ešte stále to nie je tento moment, pretože teraz v skutočnosti skončila tá časť, ktorú vy bežne nevidíte a prichádza tá časť, ktorej sa pravidelne zúčastňujete a to je, že keď prídete, keď otvoríme vlastne našu bránu a naše dvere a vy prídete a tento proces výberu sa odohráva väčšinou aj za mojej účasti, čiže vlastne ako keby to máme v priamom prenose, že vy prídete, donesiete niečo rozošité alebo sa prídete poradiť alebo si prídete vybrať. Takže prichádza vlastne celá tá časť, keď sme tu ako keby spoločne s vami. A potom, keď tá časť skončí, tak potom je tá chvíľa, keď ešte stále nekončím ja, pretože ma čaká všetky tie balíčky naložiť do auta a rozviesť tam, kam patria. To znamená buď pre kuriéra alebo na poštu. A až potom v skutočnosti veľakrát končí môj deň, ale nie v zmysle, že končí môj pracovný deň, ale že odchádzam z práce. To ešte znamená, že veľakrát vybavujem vaše telefonáty alebo na poslednú chvíľu ešte niečo, čo treba vybaviť a potom môj deň začína znovu od začiatku. Takže takto to vyzerá u nás v Zebre, keď balíme vaše objednávky a keď ich pripravujeme. A verím, že v
tom medzičase, keď tam pridávame nejaké nové látky alebo pridávame nové pomôcky. Takže zase pre vás je zaujímavá tá vaša časť, že si môžete vyberať a že vás teší to všetko, čo k tomu patrí.